ako to všetko zvládať, ako to všetko stihnúť, keď ja chcem mať všetko dokonalé vo svojom živote, keď ja chcem, aby to všetko šlapalo, keď ja chcem byť aj úžasný manžel, úžasná manželka, keď chcem podávať aj skvelé výsledky v práci, dosahovať úžasné výsledky, keď sa chcem venovať aj deťom, keď si chcem chodiť zašportovať, keď chcem mať čas aj na relax, keď chcem aj čítať, keď sa chcem vzdelávať. Už je z vás superman alebo superwoman? Toto je to, čo sa nám v živote stáva. Je toľko možností, v ktorých sa môžeme uplatniť, ktorý môžeme napredovať, čo sa nám do života ponúka, čo všetko sa dá, ale v konečnom dôsledku zistíme, že nič iné nerobíme, len sa naháňame v jednom kolotoči, aby sme stíhali. A to je tá lepšia stránka. Väčšina ľudí to má vo svojej hlave nastavené tak, že nestíham, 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 nestíham. Aj mnohí ste vlastne nestihli sa možno pripojiť na toto vysielanie. Chceli ste, ale nestihli ste. Jednoducho prišlo niečo, čím ste sa rozhodli, že ten čas nahradíte, že urobíte niečo iné, že budete venovať čas niečomu inému práve kvôli tomu, že sa niečo jednoducho udialo. Že ste vo vašom živote svoju pozornosť venovali niečomu, čo tú pozornosť v priebehu toho dňa nejakým spôsobom strhlo. Je vlastne otázka toho, prečo ľudia vyhorejú, prečo ľudia nestíhajú, prečo ľudia chcú všetko stihnúť. Súvisí nejakým spôsobom to vyhorete s perfekcionizmom? Alebo stalo sa vám v živote, že ste veľmi veľa chceli v živote stihnúť, alebo dokonca niekto neupratal, nenachystal izbu tak, ako by mal a vám sa stalo to, že ste boli z toho nervózni? Že tie veci nefungovali tak, ako mali, že neboli riady uložené tak, ako mali byť, že ste meškali niekde 5 minút a boli ste z toho úplne na nervy. Alebo možno dokonca ste tu niektorí z vás, ktorí ste už zažili vo svojom živote vyhorete. Že ste na niečom pracovali, veľmi vám na tom záležalo, venovali ste tomu obrovské množstvo času, energie, úsilia, nadšenia a potom to prišlo. Prišlo to, že zrazu ste nemali vôbec chuť sa do ničoho pustiť. Že vôbec ste nemali radosť ísť do práce. Radosť ísť čokoľvek robiť. Že vaše dni následne vyzerali tak, že ste sedeli len tak bezprizorne niekde pred telkou alebo len tak pozerali do diaľky. Nič vás nenapĺňalo. Chodili ste ako možno múmia alebo nejaký zombík a rozmýšľali ste, že čo sa to stalo. Rozmýšľali ste, ako je to možné, veď to ste neni vy. Kedy ste boli namotivovaní, boli ste plní energie, boli ste plní nadšenia, plní radosti. A teraz pozeráte na seba a vás nič nebaví. Vy nemáte chuť. Ste stále unavení. Možno ste pribrali. Možno vám práve naopak nechutí vôbec jesť. Ako je to možné? Čo sa vlastne v tom živote udialo? My chceme mať čas aj na to, aj na rodinu, aj na prácu, aj na seba, aj na svoje vlastné koničky, ale s nejakým spôsobom sa nám deje práve to, že potom máme častokrát naozaj pocit, že sme takou motorovou myšou, alebo tým škrečkom, ktorý stále beží, alebo tým Duracell zajačikom, ktorý jednoducho ide, a zrazu prejde. Prvý týždeň, druhý týždeň zrazu zistí, že aha, už kedy rozkvitli stromy? Jakže, však pred chvíľku to bolo všetko, ešte tu bol sneh. A už sú rozkvitnuté stromy, to je jak je možné. To sa ako stalo? A potom zrazu len zistíte, že aha, veď už na stromoch nie je ani lístie. A toto sa stalo jednému môjmu známemu, s ktorým som mal možnosť sa rozprávať. A bolo to v Rumunsku, keď som žil v Rumunsku. Bol to konkrétne veľmi úspešný človek. A ja som sa ho pýtal, keď som sa s ním zoznámil, že čo robí a tak ďalej, sme sa spoznali. On hovorí, že robí lobbying, že pracuje tak 3 hodiny denne, maximálne, že stáva o 10. Ale že to tak nebolo v jeho minulosti. Že mal fabriku, firmu, kde mal 200 ľudí a proste pracoval od rána do večera, že firma bola veľmi úspešná, ale že sa veľmi, veľmi v tej firme darilo. No a to, čo sa vlastne udialo sa to,
že fakt pracoval od rána do večera, stále sa naháňal, stále fungoval, mal vlastného šoféra, aby stihol pracovať ešte aj v aute. Jedného dňa išli cez nejaký les, cez ktorý chodievali štandardne. Bola to cesta z jeho domu do jeho práce. A hovorí, že zrazu som sa pozrel von oknom a hovorím šoférovi, zastav. Šofér zastavil, ja som išiel von z auta, pozerám dookola, pozerám po stromoch, pozerám pod stromy, točím sa dookola auta, asi pár minút som bol v tichosti. A potom sa pýtam šoféra, prosím ťa, jak je možné, že tie listy sú žlté? A ten šofér mu hovorí, však je jeseň. A on hovorí, a to sa kedy stalo? Veď prednedávnom bola jar. A on si vtedy vlastne uvedomil, že už bol v takom zacyklení, že prestal vnímať čas ako taký, prestal vnímať takmer ročné obdobie a hlavne prestal vnímať tú cestu, ktorou chodieval každý jeden deň do svojej práce, do svojej firmy. Jednoducho absolútne sa stratil a vtedy si uvedomil, že takýto život žiť nechce. A zmenil svoj pohľad, povedal, že firmu predal. No a dnes žije život svojich snov, pracuje 3 hodiny denne, má čas na seba, má čas na rodinu, má čas na svoju manželku a spí si dokedy chce. A začal sa venovať úplne inému typu biznisu, ktorý mu toto umožňoval. Len z mojej skúsenosti nie každý má to šťastie. Nie každý sa dokáže zastaviť v tom správnom okamihu. Možno práve kvôli tomu, že my si neuvedomujeme tú spätnú väzbu. My si neuvedomujeme to, čo sa jednoducho žije, čo sa deje v našom živote. A začneme to riešiť až vtedy, keď je príliš neskoro.